Okná tvoria rozhodne značnú časť plochy stien budov. Nepochybne preto každému majiteľovi záleží na tom, aby cez ne unikalo čo najmenej tepelnej energie. No a zároveň, aby sa nadmerné teplo, najmä počas leta, nedostalo dnu. A práve k tomu pomáha tieniaca technika. Naozaj inovatívne k nej pristupujú vývojári známej rakúskej firmy Internorm. Na ich technológie som si teda posvietil. Značná časť slnečného žiarenia sa do našich príbytkov a tiež kancelárií dostáva práve cez okná. Kým v zime je to veľmi vítané, počas horúcich letných mesiacov naopak nežiaduce. Aj preto je na mieste vybaviť okná tieniacou technikou. Dnes už pociťujeme dôsledky globálneho oteplovania a letné prehrievanie budov začína byť oveľa viac diskutované. A práve na chladenie skoro všetky klimatizačné systémy využívajú elektrickú energiu. Preto ak chceme byť v tomto smere efektívni a šetriť energiu, je vhodnejšie prehrievaniu predchádzať. Najúčinnejšie riešenie je vonkajšie tienenie okien. Slnečná ochrana vo forme žalúzií je zrejme najčastejším riešením proti prestupu svetla a tepla zvonku. No práve ich interiérová forma nie je taká účinná ako použitie tieniacej techniky v exteriéri. Rakúski inžinieri sa však rozhodli pre riešenie, ktoré v sebe spája výhody externých žalúzií a ich zabudovania priamo do okna. V našom riešení sú žalúzie priamo súčasťou okna. Unikátne je to však v tom, že tienenie je predsadené ešte pred izolačným trojsklom a tak nedochádza k prehrievaniu interiéru ako v prípade bežných riešení. Samozrejme, na mieste je v tomto prípade aj údržba, keďže sa na samotných žalúziách môže usádzať prach. No rozhodne je ho oveľa menej ako v prípade otvoreného exteriérového riešenia, keďže sú žalúzie Internorm za sklenenou výplňou. Sklenené predsadené krídlo sa dá jednoducho otvoriť a žalúzie tak dokážete očistiť. Práve to, že sú uložené za sklom, pritom prináša aj výhodu pri silnom vetre. Na jednej strane žalúzie pri silnom vetre nespôsobujú rušivé zvuky, ale hlavne zostávajú spoľahlivo spustené, čo pri vonkajšom tienení s veterným čidlom nie je pri silnom vetre možné. Systém sa tak uplatní aj pri výškových budovách, ktorých horné poschodia sú silnejšiemu vetru vystavené oveľa viac. Navyše je pri tomto riešení výhodou aj to, že ak sa použije v rámci dvier na terasu, netreba pri prechode cez ne zbytočne vyťahovať žalúzie, ako je to pri exteriérovom tienení. Okrem toho je však inovatívne aj ovládanie tienenia Internorm. Dajú sa ovládať tromi spôsobmi. Základom je manuálne ovládanie pomocou známej gulôčkovej reťaze. Druhý spôsob je pomocou elektrickej energie a ovládanie cez diaľkový ovládač alebo vypínač. No zrejme najzaujímavejší je tretí spôsob pomocou autonómneho fotovoltického systému. Na tretí fotovoltický systém sa dá zmeniť dokonca už nainštalovaný manuálny či elektrický spôsob ovládania. Súčasťou okna je potom fotovoltický panel, ktorý nabíja vstavanú batériu a tá poháňa motorček na základe pokynov používateľa cez ovládač vstavaný v ráme okna. Takéto okná sa pritom dajú použiť aj pri rekonštrukciách domov, nakoľko k nim netreba privádzať elektrickú sieť. Ide pritom o inteligentné riadenie solárnych ziskov v lete a v zime. Znamená to, že fotovoltický panel rozpoznáva ročné obdobia. Ak teda napríklad v lete odídem z domu, nechal som žalúzie vytiahnuté a solárny systém zistí, že slnečné lúče prehrievajú interiér, automaticky zatiahne žalúzie. Samozrejme v prípade potreby je funkcia vypínateľná. Automatický modul rozpoznáva aj to, či je deň alebo noc a na základe toho sa sám stará o vyťahovanie, prípadne sťahovanie tienenia. Tieto a tiež ďalšie funkcie je pritom možné nastavovať a ovládať cez mobilnú aplikáciu, a to z tabletu alebo z mobilu. Vyzerá to tak, že svojimi patentami predbehli rakúski vývojári väčšinu konkurencie. A keď k tomu pridáme aj inováciu, pri ktorej priamo do okna zabudovali rekuperáciu, rozhodne môžeme hovoriť o jedných z technologicky najvyspelejších okien na svete.